Sa to zapisuje. No teraz a to takto je? Takto dá na Mária, hotovo. Furt vymýšľajú. Hej. Koľko je dnes? 19. 19. Tak prvá rybáčka, hej? Prvá. Dobre. Super. Dobre. Čo som nechal, aha, poslednú nástrahu. Tak ideš, Na túto som ideš chytil toho toto. posledného potočáka minulý rok, toho najväčšieho. Ja ináč to isté. To isté. To isté si začal, hej? Hej. Hop. Aha, ide. Hej, videl si? Ale skala. Ale je tam. Hej. Hej. Len skala bola, tak mi ho... Ale za skalou je stále tam. Hej. Aha, tam je, videl si ho? Prvýkrát vybehol. Dobre, máš websku založenú? Dobre, tak daj mi ešte pokus. Aha, tam je. Yes. Otočak. Aha, aj sa vypol parádne. Super. Prvá rybka dňa. Otočák. Peší. Ona Krásne. nedal taký veľký. Krásne. Môže ísť. Ďakujeme. Aha, tam je. Yes. Aha, tam je. Yes. No čo, Petrík? Nič, kamaráta. Toto som nečakal. A vidíš, na tú nástrahu, s ktorou som ukončil sezónu. Vidíš, tak tebe sa to podarilo, nie? Ja som myslel, že je to čo, že ho bude zmatať, že si druhého dať, lebo sa mi zdalo, že to bolo to viac. Ale nie, to nie, tam. A to bolo vidno na tom vzhľadu, nie? Hej, krásne. Krásne. Skús hodiť ešte, Peťo, tamto k tomu stromu, ako je padnutý ten krížom, no, presne. Paráda. Ale musel som nechať ho stáť ten wobbler, všimol si? Že som ho neťahal stále, ale som s ním zastal. No, úplne, hej. Aj včera, ja úplne takto som išiel, vieš? No. Milimetr.
ak ja tu na wobler nevyťahnem teraz, tak tiež idem na blízkáč a dám tu docku. Ukáž to? Jednička, vieš tak klasika. Viem. Chytili sme veľkú rybu. Hej. Najväčšia sranda je, že chlap chytil sám seba. Ak je to zle, tak ty chytaj, ja si to dám dolu. Už je dobré. Hej. Dobre. Pozor! Chytil Vidíte, som takého orgána. Orgán. Krás. Krás. No to ešte cestou naspäť asi na... Stadiaľ to poď. Pozri sa, stadiaľ to. Boha, že nevyťahneme rybu. No a to sme si mysleli dneska párkrát. Hopla, bol tam. Neverím, boha, veď som to tam teraz tak dostal. No ja som tu minulý...
Duhak, dobre. Ole. Ole. Duhak, dobre. Ole. Ole. Duhak. Dobre. Ole. Ole. Ja Čo tu ti iba kere? pozerám na teba. Boh. To čo ty, one? Tu šaškuješ. Pozor rodicu, prosím ťa. Tu je. Jo, čo ten tu šaškuje, lúči, neviem čo. Pristám bol, fakt som si myslel stám. Aj, ja som dáme. Na Ja piesoček. A nevidel si ho? Vôbec. Až ten druhý raz, čo si ona, keď si... Pozerám, čo? A to je taký ten kombinovaný, lebo sa aj do fialova leskne. Vidíš, že toto sú moje rybáčky. Dlho, nič? A potom keď, tak tu A stojí potom za to. už keď tak riadny kraken. A vidíš, aha, čo som vravil, že nechytám na tú mlienku? No. Ja kde mám peán? Napevno je riadne chytený. Mňa porazí, ja som otrepal peán. Mal si? Strátil som perán. No. Dobre, nevadí. Ale kúpiš, dáte v obchode. Hej. Hádam, budú mať. No dávaj, ukáž. Joj. Sekundu ešte. To niečo máš, ne? To sme To proti. je úplne jedno. To je jedno, to je dobré. Ukáž. Výborne, no a poď ho ešte. No.